prežívať neopakovateľné momenty a tešiť sa z úspechov našich športovcov. Jednoducho byť aspoň na krátky okamih svetový. Výnimočné športové udalosti, ktoré pohli celou krajinou. V dokumente Ošiar. V premiére zajtra popoludní na Športe. Zápasy druhej najvyššej futbalovej súťaže len vo vysielaní slovenskej televízie. Do hlavného mesta sa vracia ligová rivalita najslávnejších bratislavských značiek. Slovan B, Inter Bratislava. Naživo zajtra o 16:55 na Športe. Medzinárodná konfrontácia, vstupenka do pohárovej Európy. To všetko čaká na víťaza Slovnaft Cupu. Sledujte zápas Jelka, Dunajská Streda. Naživo v stredu o 16:55 na Športe. Slovensko. Ak vás neprekvapí divoká voda, určite vás prekvapí voda v podzemí. Chôdza vo vzduchu. A hviezdy nad hlavou. Alebo posteľ v prírode. A ak vás neprekvapí táto panoráma, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovensko prekvapí. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. U nás máte vždy na čo pozerať, z čoho vyberať a tiež komu fandiť. A každý, kto vstúpi prvýkrát, má jednu vec istú. Získava bonus. Príďte si po vstupný bonus alebo pravidelné odmeny vo vernostnom programe. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov. Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport. Pekný večer z Trnavy, boj o zázrak. To bol historskú pozíciu a odvetný duel s rumunským tímom Univerzitatea Craiova komentuje Ľuboš Hlavena. Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. Ako môžete vidieť, všetci sa tu navzájom inšpirujeme. Zdieľame spoločnú vášeň. A každého vieme okamžite zapojiť do hry. Pridajte sa aj vy k najväčšej komunite tipérov. Tipsport. Slovensko. Ak vás neprekvapí budúcnosť na Dunaji, prekvapí vás orient v kúpeľoch. Paleta chutí, mix žánrov či rozprávkové bývanie. A ak vás neprekvapia diela majstrov, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovenské mestá prekvapia. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. U nás máte vždy na čo pozerať, z čoho vyberať a tiež komu fandiť. A každý, kto vstúpi prvýkrát, má jednu vec istú. Získava bonus. Príďte si po vstupný bonus alebo pravidelné odmeny vo vernostnom programe. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov.
Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport. V druhej 45 minútovke so Slovíčkom menom Zázrak. Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. Ako môžete vidieť, všetci sa tu navzájom inšpirujeme. Zdieľame spoločnú vášeň. A každého vieme okamžite zapojiť do hry. Pridajte sa aj vy k najväčšej komunite tipérov. Tipsport. Slovensko. Ak vás neprekvapí divoká voda, určite vás prekvapí voda v podzemí. Chôdza vo vzduchu. A hviezdy nad hlavou. Alebo posteľ v prírode. A ak vás neprekvapí táto panoráma, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovensko prekvapí. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. U nás máte vždy na čo pozerať, z čoho vyberať a tiež komu fandiť. A každý, kto vstúpi prvýkrát, má jednu vec istú. Získava bonus. Príďte si po vstupný bonus alebo pravidelné odmeny vo vernostnom programe. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov. Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport. Aj napriek inkasovanému gólu Spartak naďalej vedie druhý polčas. Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. Ako môžete vidieť, všetci sa tu navzájom inšpirujeme. Zdieľame spoločnú vášeň. Každého vieme okamžite zapojiť do hry. Pridajte sa aj vy k najväčšej komunite tipérov. Tipsport. Slovensko. Ak vás neprekvapí budúcnosť na Dunaji, prekvapí vás orient v kúpeľoch. Paleta chutí. Mix žánrov. Či rozprávkové bývanie. A ak vás neprekvapia diela majstrov, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovenské mestá prekvapia. Slovensko. Ak vás neprekvapí divoká voda, určite vás prekvapí voda v podzemí. Chôdza vo vzduchu. A hviezdy nad hlavou. Alebo posteľ v prírode. A ak vás neprekvapí táto panoráma, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovensko prekvapí. Vitajte v najväčšej komunite tipérov. U nás máte vždy na čo pozerať, z čoho vyberať a tiež komu fandiť. A každý, kto vstúpi prvýkrát, má jednu vec istú. Získava bonus.
Príďte si po vstupný bonus alebo pravidelné odmeny vo vernostnom programe. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov. Tento program a strhujúce zážitky v komunite tipérov vám prináša Tipsport.